Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101. V predchádzajúcom videu sme si povedali o ďalších 6 kľúčových kritériách Centra excelentnosti, tak si ich zopakujme. Veľkosť školy a vyvážená skladba odborov vzdelávania. Zavádzanie inovačných postupov do vzdelávania. Praktické vzdelávanie u zamestnávateľov. Overovanie vzdelávania. Odborná príprava vyučujúcich odborných predmetov. Zabezpečenie financovania aktivít v odbornom vzdelávaní a príprave na podporu kvalitných výsledkov. Dnes sa spolu zameriame na 5 ďalších kritérií Centra excelentnosti. Ďalším dôležitým kritériom je úspešná účasť na súťažiach a organizovanie súťaží v oblasti excelentnosti, ktoré by mali byť zamerané na vytvorenie ročných plánov súťaží, do ktorých sa škola zapojí spolu s personálnym zabezpečením a zodpovednosťou. Systematickú prácu s nadanými a talentovanými študentami. Organizovanie súťaží na miestnej, národnej a medzinárodnej úrovni v spolupráci s partnermi. Pravidelné informovanie o úspechoch na súťažiach na online platformách a ostatných fórach. Zvyšovanie počtu pedagógov, ktorí sa budú študentom venovať v mimoškolskej činnosti vo voľnočasových aktivitách. 14. kritériom je prezentácia líderstva vo vzdelávacích aktivitách školy, ktoré by malo byť zamerané na prezentácie líderstva školy vo forme počtu organizovaných akcií školou, spolupodieľanie sa na aktivitách v spolupráci s partnermi, prezentácia líderstva excelentnosti navonok prostredníctvom webu, sociálnych sietí a médií. 15. kritériom je monitorovanie predčasného ukončenia štúdia, ktoré by malo byť zamerané na analýzu dôvodov predčasného odchodu žiakov a vyhodnocovanie príčin, nastavenie plánov na znižovanie percenta predčasne odchádzajúcich žiakov formou sprevádzania. 16. kritériom je monitorovanie spätnej väzby žiakov a partnerov, ktoré by malo byť zamerané na vyhodnocovanie miery spokojnosti žiakov s kvalitou vzdelávania, vyhodnocovanie miery spokojnosti zamestnávateľov s kvalitou absolventov a posledné, vyhodnocovanie miery spokojnosti partnerov s úrovňou spolupráce so školou. A nakoniec posledným dôležitým kritériom pre vytvorenie úspešnosti Centra excelentnosti je miera uplatnenia absolventov na trhu práce. Toto kritérium by malo byť zamerané na vyhodnocovanie percenta uplatnenia absolventov na trhu práce, vyhodnocovanie kvalitatívnych parametrov uplatnenia absolventov, ako napríklad typ práce, ktorú vykonávajú, výška platu, ktorú dostávajú, potreby doškolovania absolventov a podobne. Týmto sme si postupne prešli už všetkých 17 kľúčových kritérií, ktoré sme identifikovali ako rozhodujúce pre vytváranie Centra excelentnosti. Tieto kritériá vychádzajú z ekvavetu a doterajších skúseností Rady zamestnávateľov pre odborné vzdelávanie a prípravu. Je možné, že týchto kritérií môže byť aj viac, ale už len naplnenie týchto 17 kritérií bude vyžadovať niekoľkoročný proces práce na úrovni školy, aby sa mohla stať centrom excelentnosti vo svojom sektore. Kľúčovým je vytvorenie stratégie, ktorá musí obsahovať všetky kľúčové kritériá Centra excelentnosti. Na zhrnutie si ich teraz v rýchlosti zopakujeme. Týmito kritériami sú tvorba učebných plánov v spolupráci so zamestnávateľmi, zmluvné partnerstvá so zamestnávateľmi, štátnym inštitútom odborného vzdelávania a stavovskými organizáciami, zahraničné partnerstvá a medzinárodná spolupráca, partnerstvá s rôznymi inštitúciami, aktívna účasť partnerov na kariérovom poradenstve pre žiakov základných škôl a kariérové sprevádzanie. Šírenie informácií a diseminácia, web a online platformy. Veľkosť školy a vyvážená skladba odborov vzdelávania. Zavádzanie inovačných postupov do vzdelávania.
Praktické vzdelávanie u zamestnávateľov. Overovanie vzdelávania. Odborná príprava vyučujúcich odborných predmetov. Zabezpečenie financovania aktivít v OVP na podporu kvalitných výsledkov. Úspešná účasť na súťažiach a organizovanie súťaží v oblasti excelentnosti. Prezentácia líderstva vo vzdelávacích aktivitách školy. Monitorovanie predčasného ukončenia štúdia. Monitorovanie spätnej väzby žiakov a partnerov. Miera uplatnenia absolventov na trhu práce. Verím, že tento videotutoriál vám pomôže pri budovaní skutočného centra excelentnosti, porovnateľného so špičkou v zahraničí, a stanete sa tak lídrami vo vašom sektore a regióne. Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101.